Kláštory Meteora v Grécku patria medzi najúžasnejšie a zároveň najtajomnejšie miesta sveta. Nachádzajú sa v centrálnej časti Grécka, v regióne Tesália a sú postavené na vrcholoch mohutných skalných útvarov, ktoré sa dvíhajú do výšky až 400 metrov. Kláštorom poskytujú tieto skalné veže jedinečnú a dramatickú kulisu a sú výsledkom eróznych procesov, ktoré pôsobili milióny rokov. Kým si rozpovieme celý príbeh o tomto zaujímavom mieste, ťa chcem poprosiť o odber tohto môjho kanála. Podporiť moju tvorbu môžeš tiež prihlásením sa na platforme Hero Hero alebo členstvom na mojom kanáli. Odkazy nájdeš v popisku videa. Príbeh kláštorov Meteora sa začal v období 12. storočia nášho letopočtu a predchádzal mu spôsob asketického života mníchov v odľahlých a pustých miestach, ktorý vychádzal z učenia kresťanského náboženstva. Zakladateľ hlavného kláštora Meteora, mních Atanásios, sa na tomto mieste usadil v roku 1360. Legenda hovorí, že ho do týchto výšin vyniesol anjel v podobe orla. Jeho žiak Joasaf dokončil stavbu kláštora približne o 40 rokov. Kláštory sú postavené z kameňa, keďže v okolí ho je dostatok, majú červené strechy stehál a drevené galérie, ktoré sa vypínajú nad hlbokými priepasťami. V komplexe sa nachádzajú cely pre mníchov, kostoly a miesto pre spoločné stravovanie, tzv. Refektár. Riešením pre zásobovanie vodou boli nádrže vytesané priamo do skál, kde sa zhromažďovala dažďová voda. V kostoloch sa zachovali vzácne fresky, zobrazujúce scény z pekla a utrpenie mučeníkov, ktorí zomreli pre svoju vieru. Všetky kláštory Meteora sú skvostom byzantskej architektúry a umenia. Každý z nich má svoj vlastný jedinečný charakter, no všetky spája jedinečná poloha a náboženské artefakty, ktoré sa nachádzajú v ich interiéroch. Najväčším a najstarším kláštorom je Veľký Meteoron a kláštor Varlám. Oba sa píšia bohatou freskovou výzdobou a mnohými zbierkami rukopisov mníchov. V 15. a 16. storočí oblasť obsadili Turci, no spoločenstva mníchov sa tu rozvíjali aj naďalej. Tieto trendy začali pozvolne upadať až v 18. storočí a od 19. storočia sa stalo toto miesto vyhľadávané mnohými dobrodruhmi a neskôr aj turistami, ktorí chceli objaviť kúzlo týchto kláštorov. Aj keď kláštory boli určené prevažne mužom, aj tu existuje jedna výnimka, a to v podobe ženského kláštora pre mníšky, ku ktorému je možné dostať sa iba po jednom moste, ktorý vedie nad závratnou priepasťou. Až do roku 1920 sa do komplexov kláštorov dalo vyliesť iba pomocou rebríkov pripevnených na skale. Bola to veľmi riskantná a nebezpečná záležitosť. V prípade neželanej návštevy bolo možné rebríky vytiahnuť nahor a cesta sa pre votrelcov definitívne skončila. Inou možnosťou bolo dať sa vytiahnuť v sieťach po lane a spoľahnúť sa na tých hore, že to zvládnu. Podobne sa riešil aj spôsob zásobovania. Ani dnes nie je cesta na tieto zaujímavé miesta jednoduchá. Ide nielen o duchovný zážitok, ale aj výzvu pre tých, ktorí sa boja výšok. Cesta vedie po strmých schodoch vytesaných do skaly alebo po lanových mostoch, čo dodáva celej skúsenosti viac ako dobrodružný nádych. Panoramatický výhľad z vrcholu skal však stojí za to a tí, čo ho zažili, tvrdia, že je dýchberúci. Kláštory Meteora sú zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO a každoročne priťahujú tisíce návštevníkov z celého sveta, ktorí sem prichádzajú obdivovať ich jedinečnú krásu. Kto je milovníkom histórie, architektúry alebo hľadá miesto na meditáciu a oddych, tu nájde to, čo mu môže ponúknuť iba toto jedinečné miesto. Ak si mal možnosť navštíviť toto miesto ty, napíš mi o tom do komentárov a pochvál sa svojim zážitkom a skúsenosťami. Rád si to prečítam.
Ak sa ti video páčilo, budem rád za like a zdieľanie, aby sa tento príbeh dostal ďalším z vás. Dovidenia na budúce.